Presne som vedel, čo sa deje. Prenasledovalo ma to každý deň. Zobral som tú jedinú vec, na ktorej mi kedy záležalo. A začal som utekať. Utekal som celé hodiny. Ale tá vec ma nakoniec dobehla. Stala sa tá najhoršia vec, čo sa mi kedy mohla stať. Rozbil sa mi počítač. Boli na ňom všetky videá. Všetky vaše fotky. Všetky dôležité informácie. Ale otriasol som sa z toho. Pracoval som dňom i nocou. A výsledok stojí za to. Isn't it that spiritual stuff?